televízia. Umelecké školy sú tiež príležitosťou, ako tráviť voľný čas u žiakov. September ale prináša rodičom aj ďalšiu dôležitú otázku. Aký krúžok si pre dieťa vybrať, ktorý je ten správny? Rodičom pri rozhodovaní pomáhajú aj dve formy štátnej podpory. Vzdelávacie poukazy a aj príspevok na športovú činnosť dieťaťa. Viac si povieme s hosťom, ktorým je Miroslava Duranková, odborníčka na charakterové vzdelávanie. Dobré ráno, vítajte u nás. Prečo sú teda krúžky popri tej umeleckej činnosti, ako sme práve videli a počuli, tiež dôležité? Kde ich hľadať? Krúžky sú dôležité preto, lebo je to presne krásny priestor na to, ako ďalej vychovávať dieťa alebo mladého človeka, jeho charakter. A kde ho hľadať, tak myslím, že najideálnejšie je hľadať priamo tam, kde to dieťa je. Že uľahčiť mu ten presun, čiže napríklad priamo na škole, alebo potom priamo v meste, kde sa to dieťa nachádza. Čiže či už v nejakom centre voľného času, alebo na základných umeleckých školách, ako sme videli aj v predošlom príspevku. Nielen z toho logistického hľadiska, je to možno lepšie aj z toho psychologického, že dieťa trávi čas aj popoludní so svojimi kamarátmi v krúžkoch, tam, kde býva, alebo kde chodí do školy? Tak je to hlavne, myslím, že aj z toho logistického, že je jednoduchšie pre to dieťa, že nemusí chodiť hore-dole, presúvať sa, alebo aj sa pre samotných rodičov, je to podľa mňa úľava. Ale podľa mňa pre dieťa je dobré aj zmeniť prostredie v zmysle, že nemusí byť stále s tými istými deťmi, s ktorými je v škole. Aj keď podľa mňa, keď máme jedného, dvoch kamarátov, ktorí chodia do toho istého krúžku ako my, tak to dieťa podporí. Veľakrát sa deti rozhodujú pre krúžok, hlavne keď sú menšie, práve preto, že tam ide kamarát, je tam kamarátka, spolužiačka, že to určite podporí to dieťa, pretože čo si budeme hovoriť, keď ideme aj my sami do cudzieho prostredia, tak nám vždy pomôže, keď tam máme nejakú našu spojku, tak to dieťaťu pomáha určite. Ako môžeme na tieto krúžky alebo na inú činnosť použiť vzdelávacie poukazy? Často nevieme, ako s tým narábať. Dieťa prinesie akýsi papier zo školy domov a nevieme, čo s ním. Je pravda, že nejako je to nastavené z ministerstva školstva, ale veľmi záleží na... Školy v tom majú veľkú slobodu, ako to využívajú, ale dieťa väčšinou príde s týmto poukazom domov a rodič sa môže rozhodnúť, že či ten preukaz využije napríklad na základnej umeleckej škole alebo niekde mimo školy, kde to dieťa chodí, alebo ho využije priamo na tej škole, kde aj priamo na tej škole je nejaká ponuka krúžkov. Čiže to je na rozhodnutí rodiča a potom vlastne to dieťa prinesie ten samotný poukaz tomu vyučujúcemu alebo tej škole, kde sa rozhodne mať krúžok. Takže o tom to je len. A potom je cena nižšia o ten poukaz. Áno. Minulý rok to bolo 32 €, tuším, že tento rok takto isto ostáva, ešte to nie je úplne 100% zverejnené, ale je to samozrejme už potom na využití školy, ako ona s týmto finančným príspevkom narába. Pribudol aj nový príspevok na šport pre deti. Koho sa týka? Áno. Týka sa to vlastne detí, ktoré minimálne 6 mesiacov sú v nejakom športovom klube zapísané. Čiže tam je toto veľmi dôležité, že to dieťa sa nerozhodlo teraz, dnes, ale už je nejaký čas, sa venuje nejakému športu. A zároveň je to vlastne zamestnanecký príspevok. To znamená, že týka sa to rodičov, ktorí pôsobia vo firmách, ktoré sú väčšie trošku, viac ako 49 zamestnancov. Čiže už je to taký trošku stredný podnik a vtedy vlastne zamestnávateľ prispieva zamestnancovi na tento školský alebo tento športový príspevok. Môže to byť aj na viac detí v rodine? Môže to byť na viac detí, ale je tam potom nejaká hranica. Tuším, že je to nejakých 273 €. Áno. Ako teda vybrať pre dieťa ten správny krúžok? Pointa celého rozhovoru. A ako ho smerovať? Smerovať ho k takým tým športovým aktivitám, aby si možno vybilo energiu, alebo k umeleckým činnostiam, alebo treba veľmi správne a citlivo sledovať dieťa? Myslím si, že každý rodič pozná svoje dieťa a vidí, že jedno dieťa je viac nadané na hudbu a druhé to zase ťahá viac k športu. Čiže treba byť v prvom rade citlivý a poznať to svoje dieťa. Myslím, že to by som také odporúčala ako taký prvý krok. A aj rozprávať sa s dieťaťom, že čo je tá vec, kam ho ťahá, prečo vlastne ho ťahá. Ide na ten krúžok iba preto, lebo tam idú spolužiaci, alebo naozaj má o to záujem. Tak to by som riešila ako prvé. A potom by som riešila aj to, že presne, že kde sa ten krúžok nachádza. Ak na ten krúžok alebo nejakú mimoškolskú aktivitu potrebujem príliš ďaleko dochádzať, tak musím zvážiť aj to, aby dieťa to logisticky zvládlo. Záleží samozrejme od veku.
A určite by som zvažovala aj to, že máme takú tendenciu ako rodičia presílovať tie deti a zapísať ich na každý deň na nejaký krúžok a dbať o to, aby deti mali aj trochu nudy vo svojom živote, aby nemali každé jedno poobede vyplnené. Čiže zvážiť aj síly toho dieťaťa a prispôsobiť. Niekedy možno aj rodič má byť ten, kto povie, že jeden krúžok stačí, alebo možno dva krúžky stačia. Takže tak. To je jeden extrém, že sa snažíme naozaj vyplniť každé popoludne, každú voľnú chvíľu a krúžkov je aj 10. Ale druhý, ak sa dieťaťu nechce, alebo začne chodiť na krúžok, po týždni povie, že už ho to nebaví, potom opäť ďalší, opäť ho to po týždni nebaví. Treba ho nejako motivovať? Určite áno. Toto je podľa mňa presne, dobre si povedali tento druhý extrém, ktorý je. Určite by som dieťa podporila v tom, aby ostalo v krúžku aspoň pol roka. Pretože presne takéto preskakovanie z krúžka na krúžok nie je pre to dieťa dobré. Jednak ani za ten krátky čas si nevytvorí tie vzťahy, ktoré by si mohlo vytvoriť. A čo si budeme hovoriť, keď sme aj my sami chodili na nejaké krúžky, tak nám pomohlo, keď nás rodičia v tom podržali. Napríklad, keď sme chodili na hudobnú, tak nám povedali, že dobre, tak teraz sa ti síce nechce hrať na tom nástroji, ale vydržme aspoň do Vianoc napríklad. Že dávať isté méty deťom, že budeme tam chodiť na tento krúžok do tohto času, je veľmi potrebné. Ako s tým súvisí charakterové vzdelávanie? Charakterové vzdelávanie je vlastne vzdelávanie, ktoré sa sústredí na rozvoj charakterových črt človeka, a teda tých pozitívnych cností. A práve na týchto mimoškolských aktivitách je to krásny priestor, kde dieťa môže rozvíjať trpezlivosť, sústredenosť, kde môže rozvíjať aj nejakú kolektívnosť, napríklad v športoch, kde sa rozvíja aj mimo tej svojej školskej bubliny. A je to dôležité aj preto, že vlastne v týchto momentoch to dieťa je v takom ako keby možno ležernejšom prostredí a vie sa viac uvoľniť možno niekedy ako v škole. A pre charakter je to dôležité preto, lebo ten charakter sa rozvíja stále. Že on sa nerozvíja iba počas, prvých 5 hodín ráno do obedu, ale rozvíja sa aj po obede. Takže to je asi tá dôležitá vec povedať, že to je neustály proces vývoj charaktera a rozvíja sa potom aj doma. Čo teda prináša takéto charakterové vzdelávanie? Aké sú jeho výsledky? Teraz v zmysle mimoškolských aktivít. Veľmi záleží samozrejme, že akú mimoškolskú aktivitu si vyberieme a čo tá mimoškolská aktivita sleduje. Samozrejme pri športe to môže byť napríklad férovosť, vytrvalosť, sústredenosť na spoluhráčov. Zase pri hraní na hudobnom nástroji to môžu byť iné veci. Tiež by som povedala, že je tam určite tá sústredenosť. A potom možno aj nejaká pozornosť, vnímanie hudby a citlivovanie na krásu. Čiže každý ten jeden krúžok, to si možno aj treba povedať, keď rodič zvažuje, že čo vyberie pri to svoje dieťa, že čo je možno tá vec, ktorú chcem posilniť vo svojom dieťati, ako nejakú jeho charakterovú črtu, alebo čo možno tomu dieťaťu chýba a potrebujem, aby sa v tom trošku viac rozvinulo. Napríklad dieťaťu chýba to, že je málo sociálne, málo sa rozpráva s inými, tak ho trošku nasmerujem na krúžok, ktorý by mu v tomto mohol pomôcť. Napríklad nejaký rečnícky krúžok alebo divadelný. Vy to robíte už aj v praxi, v akadémii, myslím. Áno, presne. V akadémii je toto je jedna z vecí, ktorú rozvíjame. To znamená, že študenti alebo žiaci, ktorí sú súčasťou tohto krúžku, spoločne diskutujú, respektíve rozoberajú príbehy veľkých diel. A učiteľ ako moderátor, ktorý sa ich pýta, ktorý ich sprevádza. A mnohí tí naši žiaci a študenti, jednak ich motivácia je, aby do toho krúžku šli, pretože sami povedia, že ja som šiel do toho krúžku preto, aby som sa naučil lepšie rozprávať, lepšie vyjadrovať a aby som mal viac kamarátov. A aj keď z neho odchádzajú, to sú presne veci, ktoré nám komunikujú, že napríklad lepšie rozprávam, mám svoj názor, viem, čo je môj názor, viem, čo si myslím a potom to viem aj artikulovať navonok. Ja vám veľmi pekne ďakujem za toto pútavé rozprávanie, nie len o krúžkoch, ale aj ďalších formách vzdelávania. Miroslava Duranková, ďakujeme. Ďakujem pekne.